Tretia kapitola. Krupobytie a slnečný svit. 1788 až 1789. Príjemný hlas znova na anjel pána volal do zlatého júlového dňa, jasala pozdravoval pannu Máriu, pozýval sedliakov zo všetkých polí a vrškov k zaslúženému poludňajšiemu odpočinku. Matúš Vianý zložil ruky k chvále panny Márie, hodil ešte raz skúmavý pohľad na svoj kus poľa, kde stálo zbožie v plných klasoch, oči sa mu zatúlali hore k vrškom, kde boli jeho vinice, a ťažkým sedliackým krokom sa vydal na cestu domov. Čo skoro môžeme kovať kosy na žatvu? Zavolal na svojho suseda Klaudia Vincenta, ktorého cestou dohonil. Tohto roku bude dobrá úroda. Dal by pán Boh, odpovedal rozvážne Klaudius a stieral si pot z čela. Slnko priam bodá, komáre sú ako besné. Okrem toho dnes je 13. a k tomu ešte piatok. Zdanie si poverčivý, smial sa Vianý. Poverčivý alebo nie, hundral sedliak. Mám vždy zlý pocit, keď 13. padne na piatok. Ako chce pán Boh, odpovedal Matúš, potom mlčky prešli posledný kus cesty. Ešte kým sedeli pri obede, tmavý oblak zatiahol celé modré nebo. Bude búrka, usúdil sedliak. Nech nás pán Boh ochraňuje, vzdychla si žena. Vianý vstal a podišiel k obloku. Od západu sa ťahal tmavočierny oblak ponad žiariaci deň, rástol s obrovskou rýchlosťou, takže čoskoro pokryl celé nebo akoby strašidelnými, príšernými, smrtonosnými plachtami. No nepadla ešte ani kvapka dažďa. Potom však temnota zožltla ako síra. Bojím sa, mamička, zajakávala sa malá Katarína, odložila lyžicu a stúlila sa do matkyno náručia. Štvorročný František začal plakať a malý Janko, ktorého sedliačka držala na lone, vyvalil veľké, preľaknuté oči. Iba malá Margareta ležala v kolíske a spala. Zapáľ hromničnú sviečku, Mária, vyzval ženu sedliak a jeho hlas akoby ani nemal zvuk. Matka rýchlo zažala posvetnú sviecu a začala sa modliť ruženec, zdravas za zdravasom, kým deti s úzkostlivým hlasom odpovedali. Aj sedliak pri okne mal zložené ruky a pridával sa k mnohonásobnému úpenlivému volaniu. S ohromným rachotom sa odrazu rozpútala búrka v strašidelnom prítmí, ako by chcela rozdrviť svet. Blesk za bleskom padal na stenajúci kraj. Od blesku búrky a hromobitia zachovaj nás, pane, volala sedliečka do posvetnej modlitby ruženca. Zachovaj nás, pane, odpovedal sedliak a bľabotali trasúce sa deti. Potom však, ako by sa nebo rútilo na utrápenú zem, spustilo sa krupobitie, bičovalo a drvilo trasúcu sa krajinu, besne bubnovalo na strechy a ulice. Ľadové krúpy, hrubé ako holubie vajcia, udierali takou silou, ako keby chceli všetko roztrepať a zničiť. Pane Bože, úroda, zakričal Vianý, pribehol k domovým dverám, násilne ich otvoril a meravo hľadel do bleskami rozorvaného kraja. Tackavo spravil pár krokov do voľnej prírody, ako by chcel silou svojich ramien zabrániť pohrome. Nedbal na to, že tlkli do neho ľadové krúpy, stál tam a meravo hľadel. Čiasi ruka sa mu dotkla pleca. Poď dnu, Matúš, počul hlas svojej ženy. Z kostolnej veže sa niesol pridusený hlas poplašného zvona, do pekelného zavíjania, kričal do neba a úpenlivo prosil Boha a svätých o zmilovanie. Prečo, pane, prečo? Stonal jeho ťažký hlas. Prečo drví tvoja pesť to, čo sme vybudovali? Neustále to ešte šľahalo z pekelného hrôzostrašného kahana, ako by malo rozbiť svet na kusy. Bezmocne sa nechal Matúš odviesť do domu. S priduseným vzdychnutím klesol na lavicu pri peci a zakryl si tvár rukami. Po poslednom zdravase zmlkol pekelný rachot tak náhle, ako prišiel.
Už je preč. Manželka Mária položila ruku na plecia svojho muža. Pozri, Matúš. Nebo sa znova vyjasnilo, už to prešlo. Sedliak sa zdvihol, neistým krokom podišiel k oknu a uprene hľadel do vyjasňujúceho sa dňa. Hej, už je potom, zvolal skľúčeným hlasom. Už je po žatve, po nádeji. Krupovitie nič neušetrilo. Schmatol čapicu, prikročil k dverám a náhlivo kráčal k svojmu poľu. Zadýchčaný sa hnal hore úzkými schodkami k svojej vinici. Na zemi ležali vinčné ratolesti so spustošenými strapcami hrozná. Zbožie ležalo rozdrvené na zemi. Skutočný obraz skazy. Už je po všetkom. Predieralo sa znova a znova cez jeho chvejúce sa pery. Práca toľkých mesiacov je zničená. Pri dverách domu ho so skľúčeným srdcom očakávala jeho žena. Nič sa nepýtala, iba ho chytila za ruku a voviedla do izby. Všetko je zničené, vzdychal sedliak. Deti, muž môj, deti, jachtala žena, márne hľadajúc potešujúce slová. Áno, máš pravdu, lapal vzduch Matúš. Deti, to najdrahšie ešte máme, deti. V tom sa tvrdý muž zrútil na lavicu a pustil sa do plaču. Bude zlý, nežičlivý rok, povedal farár z kazateľnice nasledujúcu nedeľu. Boh navštívil polovicu Francúzska. Je to ťažká, veľmi ťažká skúška. Nech je nám znova milostivý, keď nás potrestal. Bude hlad, povedal Matúš vyjaný, keď sa vracal domov so ženou z kostola. V krajine bude hlad. A hlad robí srdcia zlými. Nasledovala zlá zima po jeseni chudobnej na úrodu. Sedliaci zožali iba toľko, že to ledva stačilo pre vlastnú potrebu. Potom prišli celé zástupy z miest. Žobrajúc, prepadli krajinu ako mračno kobyliek. Cena chleba v mestách ohromne stúpala. 4 franky 12 sú stál 4-funtový chlieb, upečený zo zlej, zapáchajúcej múky. Tváre tých, čo klopali na dvere sedliakov, boli stále pochmúrnejšie. Bandy zbojníkov prepadali osamelé dvory a rabovali to posledné z pivníc do dôl a maštalí. V Dardilí sa sedliaci už ani neodvažovali uložiť na odpočinok. Viac raz prenikavo zaznel v noci poplašný zvon, lebo zbojníci prepadli niektoré hospodárstvo. Mnohí prichádzali z bohatého mesta Lyonu, vzdialeného na dobré 2 hodiny cesty, lebo ich dohnal hlad a so zlatom a striebrom v rukách prosili sedliakov, aby im dali to posledné. Vtedy sa viacerí sedliaci stali bezcitnými úžerníkmi, hoci nikdy predtým ani len nepomysleli, aby podviedli svojich blížnych. Matúš, ako sa to naučil od otca, dával núdznym a trpiacim za Božiu odplatu. Vedel, že viacerí v dedine sa obohacujú biedou hľadujúcich, no on by bol pokladal za hriech urobiť dobrý obchod zo spoločnej biedy, ktorá priam volala do neba. Boli aj takí, čo sa mu pre jeho dobré srdce vysmievali. Bá jeho sused Claudius Vincent krútil nad jeho počínaním hlavou. Matúš, ja sa nerátam k tým najhorším kresťanom, povedal mu raz v nedeľu na ceste do kostola, ale tú trochu zbožia, čo som zožal, nemôžem predávať za takú cenu, ako keby som mal plnú stodolu až po krovi. Čoho je málo, je vzácne. Tak je to všade na svete. Sám pán farár hovorí, že vyššia cena je spravodlivá. Môž byť, prikývol Matúš zamyslene. Ale chlieb je chlieb a bieda je bieda. Aj chudobný človek chce žiť. Myslím, že tkáč hodvábu v Lyone sotva vyrobí za deň viac, než by si za to mohol kúpiť bochník chleba. Jeho deti sú hladné takisto ako moje. Čo skoro ty sám budeš chudobný a budeš trpieť hladom, zlostne odvrkol Vincent. Prídu znova aj lepšie časy. Nakrátko odbavil námietku Matúš. Nebol by sa viac mohol pozerať do očí svojej žene a deťom, keby bol zatvoril svoje srdce pred biedou
a hľadal v dňoch takej veľkej tiesne svoj vlastný úžitok. Čo dáme chudobným, dávame do rúk Pána Boha, pripomínala mu znova jeho zbožná žena. Boha to nás odplatí, keď sme milosrdní. Na jar 1789 bieda nadobudla nedozerné rozmery. Ľudia, prechádzajúci krajom, prinášali hrozné chýry z Paríža. Vraj vyhľadovaní ľudia vyplienili predajne. Keď prišlo leto, rozšírilo sa, že rozúrený dav dobil Bastilu, že ženy z tržnice dovliekli kráľa a jeho rodinu do Paríža a kričali: Tu privádzame pekára, jeho ženu a pekárskeho učňa, oni nám dajú chlieb. Len si pomyslite, opité predavačky rýb dovliekli kráľa a kráľovnu do mesta a vláčili ich ulicami a posmievali sa im. Či sa už naozaj svet vykoľajil? Sedliaci v Dardili iba krútili hlavami a mysleli si, že im rozprávajú bájky. No napokon sám pán farár z kazateľnice oznámil všetky tie hrôzy. Peklo, hotové peklo bolo v Paríži, to bolo isté. Chvála Bohu, že dedinka Dardili bola ďaleko od Paríža. Ale aj na vidieku vypukla vzbura. Povrávalo sa, že ľudia podpálili zámky šľachticov. Poddaní vraj hnojnými vidlami dopichali svojich mocipánov, utopili ich v hnojových jamách, zadusili v hnojištiach, zaživa upálili. Aj Matúš Vianý napokon upadol do krajnej biedy. Predal posledný sud vína, pozabíjal dobytok, minul všetky úspory. S ťažkým srdcom musel dokonca predať jedno svoje pole istému úžerníkovi. Napriek tomu ani jedného chudobného neodohnal od svojich dvier. Dali mu tulok a chlieb. Jeho sused Vincent sa dal pohnúť jeho príkladom a robil podobne, hoci pritom pozeral aj na svoj úžitok. Kedy tedy sa stalo, že nejaký bedár vošiel do kuchyne, kým Vianíjovci večerali? Sedliačka si vtedy ustarostene vzdychla, že už skutočne nebude dosť pre všetkých. Neboj sa, bude dosť, zakročil Matúš. Zriekam sa svojej polievky. Dnes nie som vôbec hladný. Chvála Bohu, zrno stačilo aspoň pre výsev a leto i jeseň priniesli Vianíjovcom dobrú úrodu. Pán Boh vzal, pán Boh dal. Vzdychol si z úľavou sedliak, keď sa znova stodola naplnila. Nech je požehnané jeho meno. No najkrajšie ovocie priniesol tento osudný rok do kolísky Vianíjovcom. Mária podarovala svojmu manželovi tretieho chlapca, zdravé a silné dieťa. Pri svetom krste mu dali meno František Xavér. No nie všade v krajine priniesla jeseň také isté požehnanie. Niektoré polia ostali neobrobené, lebo sedliaci nemali nič, čím by ich mohli obsiať. Bieda v mestách sa nezmenila a hrôzy pokračovali. Teraz vidiečania počuli aj o poškodených kostoloch a vyrabovaných kláštoroch. Viacerí reholníci, ktorí stratili svoj domov, prosili o prístrešie u Vianíjovcov. Rozprávali o takých strašných veciach, že sedliačka poslala deti von z izby, aby to nepočuli. Mária Vianíjová si túlila na srdce svoje deti s úzkostlivým strachom, ako keby zlo, ktoré všade prechádzalo krajinou, už čiehalo rukou po týchto nevinných dušiach. Preto v dome sedliaka Vianíja sa tým horlivejšie modlili a prosili o Božiu ochranu a milosť. Matka brávala teraz do kostola už aj trojročného Janka. Bolo obdivuhodné, ako pobožne čupel malý chlapček vedľa nej na lavici. Oči mu žiarili a hľadeli na jagajúci sa bohostánok. Ba usiloval sa sledovať aj kázeň, hoci pravdepodobne nerozumel ani slovo z toho, čo pán farár alebo pán kaplán hovoril. Doma sa samozrejme hral, vôbec sa nestarajúc o hrôzy, ktoré sa vo svete odohrávali. Zabával sa so psíkom Belom na lúke, naháňal sa za operenými vtáčikmi, rozprával sa s kačicami, behal s nimi o preteky v močarisku a výskal od radosti, keď ho raz otec nechal jazdiť na chrbte trpezlivého somárika. Bolo to krásne, keď ho raz Katarína a František, ktorí už pásli ovce, vzali jedného jarného dňa do drozdieho údolia, kam zahnali svoje malé stádo.
Sedel tam na kraji žblnkotajúceho potôčka a svojimi malými rúčkami čapkal po strieborných rybičkách alebo počúval viac hlasný chorál vtákov, ktoré vyspevovali v úštine divých trniek. Hneď potom sa zasa prizeral na svoju staršiu sestru, ktorá s ručnými rukami plietla ihlicami dlhú vlnenú ponožku. Báj šesťročný František sa už pokúšal narábať s dlhými ihlicami celkom tak, ako to bolo vo zvyku medzi pastierikmi. Prirodzene, Janko nevydržal dlho ticho sedieť. Bola to vina psíka Bela, ktorý ho stále štuchal do tváre svojím vlhkým ňucháčom, alebo haukal pred ním a skákal sem a tam, kým sa s ním chlapec nepustil do behu po lúke a nehádzal mu drievka alebo kamienky. Keď potom boli znaháňanie obidvaja ustatí, pes sa učupil k jeho nohám a Ján mu začal robiť kázeň. Musíš sa polepšiť, Belko, napomínal ho. Nesmieš rýsť ovce, ani kradnúť klobásu, ináč neprídeš do neba, ale do pekla, kde nedostaneš viac klobásu. Netáraj, prerušil František chlapcov zbožný príhovor. Pes vôbec nepríde ani do neba, ani do pekla. Je to pravda? Pýtal sa Janko svojej sestry. Áno, František má pravdu, prisvedčila Katarína so smiechom a zdvihla oči od ponožky, ktorú plietla. Pes predsa nemá dušu. Čo nemá? Dušu. A čo je to? To nemôžeš rozumieť, lebo si ešte veľmi hlúpučký, odpovedala 10-ročná Katarína. A ja mám dušu? Prirodzene, že máš. Každý človek má dušu. Tak Belko nemá dušu. A ovce, tie majú dušu? Nie, ani ovce. Nejaké zviera nemá dušu. A ty máš dušu? Nastojil chlapček. Samozrejme. Ukáž mi ju. Duša sa nedá vidieť. Máme ju dnu v srdci. Zdá sa mi. Chlapček chvíľu hútal, potom súcitne pohľadil psíka po strapatej kožušine. Úbohý Belko, ty nemáš dušu, ľutoval ho. Ale ani preto nesmieš kradnúť, ináč bude plakať tvoj aniel strážca. Belko nemá ani aniela strážcu, smial sa František. Má blchy, nič iné. Katarína, Belko nemá ani aniela strážcu, obrátil sa Ján znova na pletúcu veštkyňu. Ach, ty hlupáčik, vzdychlo si dievča. Veď to každý vie, že zvieratá nemajú ani aniela strážcu. Teda môže kradnúť? To nesmie, ináč dostane bitku. Od milého pána Boha? Hlúposti. Od otca, alebo od mami, alebo odo mňa. Aj odo mňa kradne, uisťoval František. Zvieratá musia poslúchať ľudí a my musíme poslúchať pána Boha. Tak potom sme my anieli strážcovia pre Bela. To sú ale múdre reči, smiel sa František, hodil sa na chrbát a od smiechu kopal bosými nohami vo vzduchu. Ja som aniel strážca. Ján nahnevane stiahol ústa a tváril sa, ako by chcel plakať. Na veži práve odbilo 10. Požehnáme hodinu, pripomínala Katarína, ako sa to naučila od matky. Deti sa prežehnali a pomodlili sa zdravas Mária. To je neslýchané, čo všetko sa Ján vypituje, sťažovala sa Katarína matke, keď sa večer vrátili domov so stádom. Dnes chcel vedieť, či má Belo dušu, a ani len nevie, čo je duša. A vysvetlila si mu to? Ach, on to aj tak nechápe. Mama, čo je to duša? Pýtal sa chlapček. Matka chvíľu premýšľala, potom povedala. To je krásne svetlo, ktoré Pán Boh zažal v tvojom srdci, keď ťa stvoril. Keď robíš niečo zlé, plamienok zoslabne, alebo celkom zhasne a srdce stemnie. Potom nechcem nikdy robiť nič zlého, uisťoval Janko a jeho jasnomodré oči sa blažene usmievali. Keď potom matka ukladala Janka do postielky, pritúlil sa k nej a pošepol jej do ucha. Keď nikdy nespravím nič zlého, potom zostane to svetlo v mojom srdci vždy jasné. Áno, dieťa moje. A keby som to predsa len raz spravil? Potom by si spravil spasiteľovi bolesť a tvoj aniel strážca by musel nad tebou plakať. A tvoja matka tiež. Aj ty?
Áno, aj ja. Bola by som veľmi smutná, keby jedno z mojich detí spáchalo hriech. Ale keby si ty niečo zlého spravil, bolelo by ma to ešte viac. Tu chlapček silno objal matku a ešte raz prisľúbil. Nikdy, mamička. Nikdy.